počas svetovej výstavy Agritechnica bolo ohlásených veľa noviniek. Jednou z nich bola aj dlho očakávaná modelová rada traktorov Axiom od producenta Claas. Ešte pred oficiálnym predstavením stroja verejnosti som mala ja tu možnosť prezrieť si novinku medzi prvými. Demo ukážky, ktorá bola realizovaná spoločnosťou Agral Slovensko pod vedením Martina Tolstého, Matúša Vyboščoka v spolupráci s Jánom Tipuľom som sa zúčastnil spolu so skupinou nadšencov a tvorcov z celého Slovenska na poliach nedaleko mesta Nitra. Traktor sa nám ukázal počas spracovania pôdy po boku s vlajkovou loďou spoločnosti Claas, a to traktorom Xerion 12650, ktorý je momentálne najvýkonnejším traktorom v ponuke. Nová modelová rada predstavuje kompletne prepracovaný traktor od základu. Traktor prešiel zmenou nielen vonkajším vzhľadom, ale prepracovaný bol od náprav cez motor až po novú kabínu. Konkrétny model, ktorý sme mali možnosť vidieť, bol najvýkonnejším. Traktory v tejto modelovej rade sa budú pohybovať na úrovni od 326 až po 448 konských síl a budú niesť označenie Axion 9C Matic. Samozrejmosťou budú aj modely TerraTrak, ktoré budú dostupné v dvoch výkonnostných prevedeniach. Vďaka prepracovanej koncepcii stroja je váha rozložená tak, aby sa trakcia preniesla rovnomerne, čím sa zvýšuje efektivita. Rovnako prešiel prepracovaním aj asistenčný systém CMOS, ktorý optimalizuje výkon stroja, čo znižuje spotrebu pohonných hmôt. Citeľná zmena bola aj pri prevodovke C-Matic s ešte plynulejším chodom. Kabíne stroja bolo zmeny cítiť a hlavne počuť. Hlučnosť sa tu znížila na maximálnych 66 decibelov a zlepšilo sa aj ovládanie. Obsluha má k dispozícii už známu ovládaciu páku C-Motion a nový joystick Elektropilot, kde má možnosť navoliť si až 30 rôznych funkcií. Prepracovaním prešiel aj infotainment, kde je možné nastaviť všetko od rádia, hydrauliky, isobus či navigácie. Pribudol aj nový displej na stĺpe kabíny, ktorý je možné premiestniť na posuvnej líšte podľa predstav obsluhy. Prepracované sú aj kamery s vysokým rozlíšením a možnosťou zoomovania. Exteriér kabíny disponuje širokým nástupným schodiskom s ambientným podsvietením. 360 stupňové Full LED osvetlenie so 48 000 lumenmi je navrhnuté tak, aby osvetlilo každý uhol okolo stroja. Ak ťa táto ukážka zaujala a chceš vedieť viac o tejto novinke, sleduj oficiálne predstavenie na tohtoročnej výstave Agritechnica. Po oficiálnom predstavení budú k dispozícii detailnejšie informácie pre širokú verejnosť. Nezabudni sledovať aj aktivitu spoločnosti Agral Slovensko, ktorá je výhradným dovozcom a predajcom značky Claas. Veľké ďakujem patrí organizátorom tejto demo ukážky a skvelej komunite tvorcov a nadšencov za možnosť zúčastnenia sa. Samozrejme, ak sa ti video páčilo a máš záujem aj o iný obsah tohto formátu, neváhaj a podpor ma svojím odberom.